Vítajte v relácii Boje viery. Dnes vás budú sprevádzať Ivor a Atonte Myers. Pokračujeme v našej sérii o zábavnom priemysle a dnes budeme konkrétne hovoriť o videohrách. Vypočujte si toto. Hranie násilnických videohier, ako je Doom, Wolfenstein 3D alebo Mortal Kombat, môže u človeka zvýšiť agresívne myšlienky, pocity a správanie v skúšobnom prostredí, ale aj v skutočnom živote. To je záver dvoch štúdií, ktoré sa objavili v aprílovom vydaní časopisu Americkej psychologickej asociácie, ktorý pojednáva o osobnosti a sociálnej psychológii. Okrem toho, násilnícke videohry môžu byť škodlivejšie ako násilnícke televízne programy a filmy, pretože sú interaktívne, veľmi fascinujúce a vyžadujú, aby sa hráč stotočnil s agresorom, hovoria vedci. Pre mňa je to hlboká myšlienka, pretože sa tu hovorí, že videohry môžu byť ešte nebezpečnejšie ako násilnícke filmy alebo televízne programy. Nikdy som si neuvedomila, že človek, ktorý hrá tú hru, sa v skutočnosti sám podieľa na násilí. Teda je to naozaj horšie, ako keď sa len niekto pozerá na iných, ktorí robia násilie, pretože takto to sami robia. To je pravda. To, čo si prečítala, je pozoruhodné, pretože sa tam uvádza, že priemysel videohier a samotné videohry môžu mať vplyv na myšlienky a pocity, emócie ľudí. A v iných programoch sme videli, že tieto dve veci, myšlienky a emócie spoločne, vytvárajú morálny charakter. Takže to bol sekulárny zdroj. Ako sa vlastne volal? Americká psychologická spoločnosť. OK, takže Americká psychologická spoločnosť v podstate hovorí, že videohry môžu mať vplyv na naše charaktery. A toto je záležitosť, ktorá sa rýchlo vo svete rozmáha. Videohry sa objavujú na scéne ako taká explózia. A mladí ľudia sú čoraz viac ponorení do videohier. Takže dnes už dokonca viac ako do filmov a hudby. Čo je udivujúce. Je to tak. Venujú tomu toľko veľa svojho času. Niektoré zdroje uvádzajú, že mladí ľudia hrajú najmenej 7 hodín videohier za týždeň a teraz už pravdepodobne aj viac. Ale v tomto programe o videohrách chcem povedať, že je toľko dospelých mužov, ktorí sú veľmi vážne závislí. Nedávno som hovorila s jednou ženou a tá mi povedala, že keď jej manžel príde z práce, nerobí nič iné, len hrá videohry. Voľa kedy sa povedzme díval na šport alebo sedel na gauči a pozeral správy, ale teraz povedala, že to je jediná vec, ktorú robí. A ešte jej vraj povedal, že to je jediná vec, ktorá ho robí šťastným. A ona tým bola tak zaskočená, vravela, tak čo tu teda robím ja a deti? Ale pointov je, že je to veľmi návykové a nielen pre mladých ľudí. Áno. Pozrime sa však na jednu z našich definícií v dnešnom programe. Pretože si spomenula, že videohry sú také nebezpečné kvôli tomu, že sú interaktívne. Tak pozrime sa na toto slovo interaktívny. Znamená pôsobiaci alebo schopný pôsobenia navzájom. Atonte, toto je úžasné, pretože interaktívny v kontexte videohier neznamená len, že my máme schopnosť pôsobiť na hru, ale tiež, že hra má schopnosť pôsobiť na mňa. Pôsobiť na môj charakter, moje myšlienky a pocity. My sme nazvali náš dnešný program Hra smrti. A teda, kým hráme tú hru, neuvedomujeme si, že nepriateľ duší hrá hru s našimi dušami a tu voláme hrou smrti. A ľudia väčšinou hovoria, je to len hra, ale v skutočnosti je schopná pôsobiť na myšlienky a pocity a tým pádom formuje náš charakter. Správne. Ja viem, že budeme o tom ešte hovoriť neskôr v našom programe, ale nerozumiem, ako môžu rodičia dovoliť deťom hrať hry, keď sa deti naozaj podieľajú na zabíjanie a agresívnom bojovaní, keď Biblia jasne hovorí, nezabiješ. Teda prečo by sme to mali praktizovať vo videohrách? Myslím, že odpoveď nájdeme v 1. Mojžišovej 3. kapitole. A pozývame vás, aby ste si s nami otvorili Bibliu. Pozrieme sa na túto kapitolu a čítame ju celkom často, pretože 1. Mojžišova 3. kapitola je nabitá toľkými informáciami, hlavne na tému, ktorou sa dnes zaoberáme.
Ale chcem sa s vami podeliť o niečo konkrétne z 1. Mojžišovej 3. kapitoly. Čítame tu príbeh Adama, ktorý, alebo skôr Evy, a jej dialog s hadom. Boh im hovorí, nejedzte z tohto stromu. A had príde a hovorí, to je v poriadku, môžete z neho jesť. A tomto jedna zo zaujímavých vecí je, že had hovorí. Prečo had rozpráva? Boh ho tak nestvoril. Takže toto je jedna z vecí, ktorá zaujala Evu. Ako je možné, že tento had hovorí? Predpokladá sa, že tento had visí na strome poznania dobrá a zla a hovorí, Eva, počúvaj, jedz z tohto stromu, nič sa ti nestane. Myslím si, že môžeme smelo predpokladať, že sám had si už zobral zo stromu, alebo sa tváril, že si vzal a hovorí, pozri, mne sa nič nestalo. Presne to si predstavujem, keď myslím na tú scénu. Vidíš, takže tam bola demonstrácia zla. A chcel by som sa na toto sústrediť. Pozrime sa na slovo demonstrácia. Čo to znamená? Demonstrácia znamená prezentovať experimentmi, príkladmi alebo praktickou aplikáciou, vysvetliť alebo ilustrovať. Teda toto spravil Satan. Prezentoval. Vedel, že Eva by sa sama od seba neodvážila urobiť zlo a tak jej to najprv musel demonstrovať. A čo táto demonstrácia spôsobila? Priviedla ju k pomysleniu, aha, veď on je v poriadku, nič sa mu nestalo. Správne. Demonstrácia predstavila zlo ako neškodné. Takže, keď sa Eva v mysli rozhodla, no, Boh mi povedal, aby som z tohto stromu nejedla, ale podľa demonstrácie, ktorú som videla, žiadne zlo tu nie je. Hadovi to neublížilo. Strom vyzerá lákavý na jedenie. Táto demonstrácia zlomila jej odolnosť, jej bariéru pred zlom a týmto spôsobom bola zvedená a stratená. A chcem naznačiť, že niečo podobné sa deje pri tzv. Videohrách. Sú demonstráciou zla a pretože sú len demonstráciou, rodičia a ľudia v tom nevidia problém, pretože to nie je v úvodzovkách skutočné zlo. Je to iba demonstrácia. Ale musíme rozumieť, že to, čo demonstrácia robí, je, že v mysli mladého človeka nastaví myslenie, že to, čo robím v tejto hre, to zabíjanie, nie je zlé, pretože zabíjanie sa deje len v režime demonstrácie. Myslím, že všetci rodičia tých detí, ktoré naozaj spáchali nejaký zločin, ako strieľanie v škole, by si nikdy nepomysleli, že videohry, ktoré im kúpili a dovolili im ich hrať a zúčastniť sa toho diania, by ich vlastne mohli vycvičiť k tomu, aby boli vrahmi. To be killers. They didn't think, you know, they just thought, hey, this is what young. Mysleli si, mladí ľudia to predsa robia, je to nevinné a zábavné. Drží ich to doma a nehovorím, že toto je jediná vec, ktorá prispela k strieľaniu v školách, základných či stredných, ale určite v každom prípade výskum ukazuje, že každý z nich hrával tieto násilnické videohry. To je pravda. A tomto, premýšľaj o tomto. Veľakrát cestujeme a niekedy vidím mladých ľudí v cirkvi na pobožnostiach s ich videohrami, Gameboymi. A ja sa na nich len pozerám a vravím si, wow, sme v zbore na pobožnosti a ich mysle sú pohltené týmto. Potom mi rodičia volajú alebo mailujú a hovoria, moje dieťa je zamknuté v izbe, nevychádza, nerobí prestávky, je úplne závislé na videohre. Čo mám robiť? A znovu, určite viem, že tieto veci začínali nevinne. Najprv 20 minút, potom pol hodina, potom hodina a takto ide ďalej a ďalej. A je tam faktor závislosti, tak ako sme videli v našich štúdiách o čarodejníctve. To sa týka všetkého, čo omamuje myseľ, aby nenasledovala vôľu Božiu a zákon Boží. To isté vidíme u videohier. Je to tak. A mali sme tu aj starších rodičov, ktorí nám volali kvôli svojim dospelým, ženatým, vydatým deťom, ktoré už majú vlastné deti a braveli. Mohli by ste sa modliť za môjho syna? Má 30 rokov, je závislý na videohrách a berie ho to od jeho manželky a deti a nedokáže s tým prestať. Ale chcem tiež povedať, že naozaj si vyžaduje určitú mieru schopnosti a zručnosti, aby bol človek dobrý vo videohrách. A tak Satan trénuje časť mysle, ktorú by chcel využiť Boh.
Keby sme tú časť mysle použili na študovanie písma a učenie iných ľudí, ako sa môžu približiť k Bohu, akým požehnaním by to bolo? Správne, Atonte. Jednou z vecí, ktoré robia videohry také atraktívne, je, že poskytujú fantazijnú sféru. A to je jeden z dôvodov, prečo si ľudia myslia, že je to neškodné. Veď je to len svet fantázie. A myslím, že hráči to volajú virtuálna realita alebo virtuálny svet. A v tomto virtuálnom svete môžeš ísť a robiť všetky tie veci, hrať tie hry, zabíjať a robiť násilie. A v skutočnosti sa to neráta podľa nich. Ale chcem vám ukázať ďalšie slova na obrazovke. Rád študujem slova, pretože keď skúmam ich pôvod, zistím, že je za nimi viac, než si bežne uvedomujeme. Pozrime sa teraz na slovo fantázia. Máme to na obrazovke, môžete tam vidieť slovo fantázia. Dnes ho píšeme s písmenom F na začiatku, no pôvodne sa písalo na začiatku s PH. P-H-A-N-T-A-S-Y. Fantasy with a PH, okay? Mm. And the reason why the word fantasy, we'll put fantasy now on the screen. Slovo fantázia znamená predstavivosť neobmedzená realitou. Unrestricted by reality, okay? Well, that doesn't sound. To neznie tak zle. Ale pozrime sa na to trošku bližšie. Ak je vám slovo fantázia známe alebo blízke, je to preto, že pochádza zo slova fantom. Phantom. Čo to je? Nemusím vám čítať definíciu. Ale aby sme lepšie porozumeli, dáme to na obrazovku. Fantóm je duch, zlý duch, niečo, čo sa dá cítiť bez toho, aby malo fyzickú podstatu. Takže dajme si to dokopy. Keď hovoríme o fantómovi alebo o svete fantázie, v skutočnosti hovoríme o svete duchov. Hovoríme o svete, kde nemáme dočinenia s telom a krvou, ale s duchovnou mocou zla v ponebeských oblastiach. Ale niektorí povedia, prosím ťa, chceš mi povedať, že to, čo robím v mojom svete fantázie, sa ráta a je dôležité? Už pamätajte na Ježišov rozhovor, respektíve kázanie na hore. Tam povedal niečo úplne ohromujúce. Povedal, počuli ste, že bolo povedané starým, nestudoložíš. Ale ja vám hovorím, že každý, kto by pozrel na ženu s myšlienkou požiadať ju, kde? Už aj studzoložil s ňou vo svojom srdci, teda mysli. Áno, v mysli, alebo môžeme povedať vo svojom živote fantázie. Aj to ho robí vinným. Inými slovami, zákon Boží zasahuje aj do sféry fantázie, duchovného sveta. Aj do oblasti, kde máme svoje vlastné súkromné myšlienky a pocity. Takže ak niečo urobíte aj vo svojej fantázii, Ježiš hovorí, je to to isté, ako keby ste ten hriech spáchali naživo. Takže keď hráme tieto videohry a musíme niekoho zabiť, aby sme sa dostali do ďalšej časti a ďalšieho levelu, je to v Božích očiach hriech? Nuž, a som to je, pozri sa na to takto. Veľa mužov zápasí s pornografiou. A možno nemusia smilniť a cudzoložiť fyzicky. Ale pozerajú si časopisy. Kristus sa presne týmto zaoberá a hovorí, ak sa na to pozeráš, ak si to predstavuješ, dokonca ani si nemusíš prezerať časopisy, môžeš byť len vo svojom živote fantázie a predstavovať si tieto veci, tak Kristus hovorí, Boží zákon zasahuje aj tam. Takže v nebeských knihách je to zapísané ako hriech, ako zlo. A diabol hovorí, ale veď to je len demonstrácia, len fantázia. A Kristus hovorí, nie, nie je to tak. V skutočnosti, a tomto je jeden z dôvodov, ale pozrime sa na 1. Mojžišovú 6. kapitolu. Niektorí z vás to už možno vedia, niektorí nie, ale bol jeden dôvod, prečo boli ľudia v dobe Noého zničení. Biblia nám tento dôvod uvádza a budete prekvapení. Pozrite sa, čo sa hovorí v 1. Mojžišovej 6. kapitole, v 5. verši. Hospodin videl, že sa množí zloba človeka na zemi a že každá... Čo, Atonte? Predstavivosť. Predstavivosť myšlienok jeho srdca bola len zlá ustavične. Za dni Noého asi nemali videohry. Možno mali, ja neviem.
Ale diabol rozumel princípu, že treba človeku poskytnúť priestor fantázie alebo vymyslenú realitu, v ktorej by sa cítil pohodlne. Kde by sa človek cítil dostatočne pohodlne a bol zvedený k tomu, aby si myslel, že ak svoje predstavivosti zhreší, ak rozmýšľa o zlých veciach, tak sa to neráta, lebo to nerobí v skutočnosti. Ale keď sa niečo spácha v srdci, tak to nakoniec prirodzene vyjde na povrch a prejaví sa skutkom. Pamätajte, celý tento boj viery je o tom, aby sme stále mali zamerané oči na Krista. Je o formovaní nášho charakteru tak, aby odrážal ten Kristov. Je to o zmene nášho obrazu, podoby nás samých na obraz Kristov. A to nepriateľ nechce. On chce odvrátiť myseľ, aby sa odvrátila aj samotná peta. Pamätajte, že Božím poslaním pre cirkev je skrúšiť hlavu hada, podľa Rímanom 16:20. Satan to vie. A čo ovláda petu? Je to myseľ. Takže si hovorí, ak sa dostanem do ich mysli, môžem ich odvrátiť alebo zabaviť, lebo povedali sme si, že to slovo môže tiež znamenať poblázniť a odvrátiť ich pozornosť, aby nesplnili svoje poslanie. A toto je jedna z ciest, ako sa to diabol snaží dosiahnuť. Toto je jeden zo spôsobov, ako môže ovládať náš charakter. Vytvorí svet ilúzií a hovorí, tu môžeš zhrešiť. Boží zákon sem nesiaha. V tomto svete môžeš zabíjať. Tu môžeš tu doložiť. A tomto minule som čítal, že existujú pornografické komiksy. A som si istý, že žiadny rodič by nedovolil svojmu dieťaťu čítať pornografický komiks. Nepovedali by, je to len komiks, nie je to reálne, sú to len kresby, fantázia. Nikdy by to nepovedali, pretože pornografia je tabu. Ale keď sa jedná o zabíjanie, čo je porušovanie Božieho zákona takisto ako cudzoložstvo, alebo hociaká iná vec, zrazu je to v poriadku. Pre mňa je znovu ohromujúce, že videohry takto nezačali. Nezačali ako Mortal Kombat. Keď sme boli deti, objavilo sa Atari. A bola tam postavička, ktorá jedla bodky na obrazovke, aby si sa dostal k zdroju energie. Aj keď si vlastne napokon musel zabiť tú príšeru, ktorá ťa naháňala, ale nezačalo to až tak zle, ako to je teraz. Satan teda začal s niečím nevinným. Trvalo to nejakých 20 rokov a teraz sme sa dostali do bodu, keď je to veľmi zlé. Vlastne v týchto videohrách nie je len zabíjanie, ale aj ženy, ktoré sa na obrazovke zobrazujú polovyzlečené. Ich význam veľmi nechápem. Asi keď vyhráš, tak sa tam tá žena zobrazí, alebo tak nejak. Pornografické videohry. V Austrálii mám kamaráta, ktorý mi mailom poslal nejaké nové informácie o videohrách. Robí veľa výskumu v tejto oblasti. Boli sme v kontakte a on mi ukázal niekoľko vecí o tom, kam zašiel priemysel videohier. Je to úplne ohromujúce. A smutné je, že veľa rodičov to nevidí. Je to infiltrujúce, ako hovorím, a mladí ľudia vo zbore to majú tiež. Satan vylieva túto záplavu a my sme už uviedli vo viacerých programoch, že zdá sa, ako keby sme si vybrali nejakú náhodnú videohru. Ale nie je to tak. Nejedná sa o ojedinelú hru, je to celá záplava hier. A vidíme to v cirkvi, vidíme to vo svete, že nepriateľ zaplavuje mysle mladých ľudí toľkými vecami, že je pre nich nemožné mať upretú pozornosť na Boha. A za tým je len jeden cieľ, a to, aby nenasledovali Božiu vôľu, alebo ani nepomysleli na nasledovanie Božej vôle. Áno, hovorili sme o predstavivosti. A viete čo, poviem vám niečo. Ak si prečítate Izajáš 26:3, tento text spomíname dosť často, je tam napísané, človeka, ktorého myseľ je upretá na teba, Bože, zachováš v pokoji. Ak sa pozriete na poznámku pod čiarou v preklade King James, zistíte, že slovo myseľ, ktoré sa tam vyskytuje, znamená predstavivosť. Človeka, ktorého predstavivosť je upretá na teba, Bože, zachováš v pokoji. A môžete si všimnúť aj podobnosť medzi slovami predstavivosť, teda obrazotvornosť, a predstava, alebo obraz. Prostredníctvom týchto obrazov vo videohrách a v médiách sa diabol snaží pôsobiť na predstavivosť, pretože vie, že kto má predstavivosť, má aj srdce.
Takže diabol vytvorí také prostredie, takú atmosféru, kde naša predstavivosť môže fungovať voľne, neobmedzene, ale neobmedzene v skutočnosti znamená, že to nie je obmedzené ani Božím zákonom. Potom vie, že môže mať našu predstavivosť a tak, ako boli zničení ľudia v predpotopnej dobe za čias Noého, pretože Satan sa zmocnil ich predstavivosti, tak sa to deje aj teraz. Ježiš povedal, ako bolo vo dňoch Noého, tak bude aj vo dňoch Syna človeka. A my vidíme, že ľudská predstavivosť je ustavične len zlá. A tomto čítal som príbeh, ako vznikol Harry Potter. Pani Rowlingová jedného dňa cestovala vlakom. A ona hovorí, že Harry Potter len tak zrazu pochodoval do jej predstavivosti, keď sedela vo vlaku. Tvrdí, že to bola duchovná a oživujúca skúsenosť. Dostala nápad, ktorý jej len tak skrsol v hlave. Harry Potter. Ja by som sa opýtal, odkiaľ tá myšlienka prišla? Povedal by som, že to bolo bombardovanie myšlienok nepriateľom. A tak svoju predstavivosť táto žena začala dávať na papier a knihy, ktoré napísala, prešli celým svetom. A cez predstavivosť jednej ženy sú ovplyvnené doslova milióny. V skutočnosti práve vychádza ďalšia kniha Harry Potter a v prvej tlači bude 10,8 milióna výtlačkov. To je najväčší náklad v celej histórii tejto krajiny. Takže diabol sa zameriava na predstavivosť a pozrite, akú škodu môže urobiť cez predstavivosť jednej osoby. Len sa zamyslí na tomto. On má predstavivosť celej hollywoodskej elity pod palcom. Áno. Takže jediné, čo musí urobiť, je inšpirovať. Chcem, aby si urobil toto, alebo vytvoril takúto videohru, alebo urobil tamto a potom to už ide vonku. Mass media. A tomto, a vy, ktorí počúvate a sledujete, zamyslite sa nad tým, aký rozbroj je medzi médiami a meditáciou. Tie slova znejú podobne však. Áno, znejú. Média a meditácia. Obidva sa vzťahujú na to, čo sa deje práve tu. My už nechceme meditovať nad Bohom a jeho slovom, pretože médiá nadobúdajú kontrolu nad našim životom. Média zamestnávajú našu myseľ rôznymi vecami a preto, keď zavrieme oči, aby sme sa modlili, nevidíme ilustrácie z videohier, explózie z filmov, je tam tma. A na to myseľ nie je zvyknutá. Nechce byť tme. Preto si nechceme sadnúť a modliť sa. Pre takú myseľ sa to zdá takmer nemožné, pretože meditovať znamená sedieť. Teda byť v pokoji a ticho. A hovoriť k Bohu a počúvať, ako jeho hlas prehovára ku mne. Ale ak sme hráči, alebo trénujeme svoje mysle týmito videohrami, nie je to niečo, na čo je mysel zvyknutá. V hre sa stále musí hýbať a premýšľať. Čítala som článok, ktorý podporoval priemysel videohier, pretože vraj pomáha deťom správne riešiť problémy v svojich životoch a na konci článku sa hovorilo o miliónoch dolárov, ktoré tento priemysel zarába. Takže znova, láska k peniazom je koreňom všetkého zla. Organizujú veľké konferencie či stretnutia vo veľkých arénach, kde ukazujú všetky nové videohry a ľudia prídu a skúšajú ich, pretože sa na tom dá zarobiť toľko peňazí. Presne tak. Viem si predstaviť, ako to niekto sleduje alebo počúva a hovorí si. Ale veď to je len hra. Je to len hra, je to len hra. Ale musíme pamätať, že diabol hrá hru smrti o naše duše. A robí to hociakým spôsobom, akým môže. Ako náhle však vidíme jeho plány v tejto vojne a uvedomíme si, do akej hĺbky diabol ide, pozdvihneme svoje ruky a povieme, Pane, ak Ty nezasiahneš a neurobiš niečo nadprirodzené v mojom živote, ak nebudem mať nadprirodzené spojenie s Tebou, nie je žiadna šanca, aby som unikol tomuto útoku. A to sa naozaj týka celého sveta. Musíme byť s Kristom nadprirodzene spojení.
Áno, a nadprirodzené spojenie s Bohom môže nastať len skrze modlitbu. No ak trénujeme svoje mysle k neustálemu pohybu, skákaniu a hocičomu, čo robíme, keď hráme videohry, je veľmi ťažké sústrediť sa počas modlitby. Nedá sa to. Ľudia dokážu sedieť a hrať videohry hodiny a hodiny a hodiny a hodiny a... A nedokážu sa modliť minút. Áno, nedokážu sa modliť minútu alebo 5 minút. To je problém. Je to naozaj len hra? Viete, môjim úmyslom nie je dokázať, že videohry majú v sebe zlo. Myslím, že to každý vie. Mohol by som hovoriť, pozri, to je zlé, tamto je zlé. To vieme. Ale ide o to, či sa to ráta za hriech, alebo nie. Ráta sa hriech vo sfére fantázie za hriech? A Kristus na túto otázku jasne odpovedá. A jeho slovo túto debatu ukončuje, aspoň pre mňa. Pretože Božie slovo hovorí, že hrešíme aj vo svojej predstavivosti, ak si predstavujeme zlo. A znovu opakujem, človeka, ktorého predstavivosť je upretá na teba, Bože, zachováš pokoj. A tom te napadol ma verš Izaiáš 30:21. To si už spomínala predtým. Biblia tu hovorí, tvoje uši budú počuť slovo spoza teba, ktoré bude hovoriť. Toto je tá cesta, choďte po nej. Už či by ste sa obrátili napravo či naľavo. Kristus hovorí, nasmerujem ťa v tomto boji viery. Usmerním ťa. Budem k tebe prehovárať, budeš počuť môj hlas a budem ťa viesť. Pretože pamätajte, že musíme vidieť vierou a počuť vierou. V predchádzajúcich programoch sme si povedali definíciu čarodejníctva, čo znamená pošepkať kúzlo. A vieme, že nepriateľ bombarduje naše mysle všelijakými hlasmi z videohier, hudby, z médií, len s jedným zámerom, aby sme nepočuli Boží hlas, ktorý nás vedie, toto je tá cesta, choďte po nej. Áno, v našej mysli je tak príliš veľa bomb a explózií, že sa nemôžeme sústrediť a zamerať na Boží hlas. A Satan si myslí, že je taký šikovný. Preto si myslím, že tento program, ktorý vysielame, je dôležitý. Celá séria je veľmi potrebná a dôležitá pre pochopenie veci, pretože počuť Boží hlas je pre kresťana život. Dáva nám to duchovný život. Áno, a v knihe proroka Izajaša Boh hovorí, že v upokojení a v utíšení budeme zachránení. A tak diabol hovorí, nemôžem im dať žiadny čas na ticho, musím bombardovať ich mysle, ovplyňovať ich a blikať na nich svetlami Hollywoodu a všeličo iné, aby sa zmenšila ich pozornosť, aby nepočuli Boží hlas, pretože v ich mysliach je veľa rôznych iných zvukov a takto nebudú schopní udržať svoju predstavivosť upriamenú na Neho a nebudú schopní počuť Jeho hlas, hlas Ducha Svätého, ako prehovára k našim srdciam. Teraz verím, že niektorí z našich poslucháčov a divákov tento hlas Boží počujú, ako im hovorí, musíte prísť bližšie ku mne, musíte odstrániť tieto veci zo svojho života a dovoliť mne vstúpiť do vašich životov. Toto je to, k čomu nás Pán vyzýva a dúfam, že odpoviete na jeho volanie. Správne. Nuž náš čas vypršal. Ďakujeme vám, že ste sa k nám pridali a nenechajte si ujsť ďalšiu časť. Dovtedy nech vás Pán Boh žehná.